Servus, vítajte pri ďalšom videjku, no a dneska si dáme takú malú predikciu na pražské derby, kde sa stretne Slavia vs Sparta Praha. Kto z týchto dvoch veľkých českých gigantov vyhrá, to sa dozviete dneska, no a my už poďme rovno na video. Iba tak upozorním, ja Českú ligu nepozerám, ani nikomu nejak nefandím, ale keby som sa mal prikloniť, tak dneska si zahrám za Spartu Prahu. Ako sorry, slavisti, ak ste tu, lebo tak niektorí českí sledovatelia ste tu a preto točím toto videjko, ale za Spartu Prahu si zahrám kvôli tomu, pretože máme tam Haraslina, našho veľmi slovenského dobrého talentovaného hráča, to Haraslina. Vyberieme si teda klasický zápas, kde si teda ideme zahrať toto pražské derby, také podobné ako je teda Slovan versus Trnava, lenže bohužiaľ Slovan ani Trnava nie je vo FIFA. No a borci, my si teda zahráme za Spartu Prahu. Sparta Praha mi je troška sympatickejšia, hlavne kvôli tomu, že tam pôsobí náš hráč, a to Haraslin. A ešte aj Hansko tam pôsobil, takže preto som si Spartu Prahu obľúbil. Celkom sa mi páči aj to ich logo. A neviem, tá Sparta mi príde taká sympatickejšia. Ale no offense, Slavia tiež pôjde. Pamätám si Slaviu v roku 2019, keď zničili práve Seviu. Ale vyberiem si práve Spartu Prahu, pretože tam hrá teda Haraslin a ja som teda Slovák, tak kvôli tomu až tam pôsobil aj Hansko. Takže preto som si obľúbil Spartu Prahu, ale proti Slavii nemám nič. Je to také derby ako slovenský Spartak Trnava versus Slovan Bratislava, takže je to veľké derby české. Vyberieme si teda dresy, ja si zoberiem tieto klasické červené dresy Sparty Prahy, čo sú teda veľmi známe. Samozrejme ešte si ideme vybrať obťažnosť, lenže ja by som vybral, že 5 minút polčas asi tak nejak. No a obťažnosť legendárny, bude to fakt ťažké, ale verím, že to dáme. Tu už máme nejakú aj zostavičku, čo hrá teda práve Sparta Praha, má tu napríklad Kuchtu, Haraslina, nášho veľmi talentovaného slovenského hráča, aj keď no talentovaný neviem či, lebo už má 27 rokov. Presiado je veľmi kvalitný taktiež hráč. Tohto tu zeleného tam preč, že tam tu radšej Pešaka, ktorý je rýchlejší. OK, dosť dobrých hráčov sa majú. Počkaj, to je ten Mejdr, však to je ten youtuber. Surovčík, však to je ten Slovak, nie? Surovčík je Slovak, no. 197 cm má, tak to je výška pre golmana jak vyšitá. Máme tu ako super sebe napríklad tohto tu nejakého Nigerica. Áno, je to tak z Nigerie. Potom tu máme nejakého Tucio, ten sa mi celkom vedie, je z Albánska, nejaký vysoký, na hlavičke jak vyšitý. Ale niekam asi zostavičku nejak takto. Majú tu aj Karabca, počkaj, Karabe, však to je ten mladý Čech. On bol taký si talentovaný vo FIFA. Majú tu ešte nejakého danského borca Sorensena, ale obrana mi celkom sedí, je tu Vitík, Jensen z Dánska, Panák, Krejčí, česká obrana, výborná. Tento Laci je výborný, on hrá za Albánsko, ešte Karinen je sem, Pešek, Presiado, Birmančevič, Kuchta a hlavne, že je tu pán Haraslin zo Slovenska. Kapitán je teda Krejčí, Láďa Krejčí. Ešte si nastavíme nejaké taktiky, aby sme zničili túto Slaviu. OK, to môže byť aj nejak takto. Ak ste minulé video nevideli, napríklad čo som robil predikciu, keď hral teda Ronaldo proti Messimu, bohužiaľ tí hráči proti sebe nenastúpili, ale ak si to videjko nevidel, chci ho pozrieť sem, no a my už poďme teda na Spartu versus Slaviu. České derby sa aktuálne začne, Sparta versus Slavia. Zaujímavý mikrosúboj, teda no, taký mikrosúboj Slovákov dvoch, Hromada versus Haraslin. Neviem, či Hromada ešte pôsobí v Slavii, ale tak mohol by, neviem, či je tam ešte, ale je tam napríklad ešte Tomič, čo je Slovak. Takže zaujímavý slovenský mikrosúboj, ale samozrejme ide sem o celky, a to Česká Slavia versus Česká Sparta Praha. Favorit, neviem aký je skôr, ale možno Sparta, lebo tak majú o niečo lepší tým, aj darí sa im celkom. No a toto je zostava Sparty Prahy, no tak to bude veľmi ťažký zápas. Som zvedavý aj na zostavu Slavie. No a tu sme si ešte podali ruky práve so slavistami. No a ešte som zvedavý na zostavu Slavie, pretože za Slaviu sa mi kedysi páčil... Počkaj, hneď to dopoviem. OK, zaujímavá zostava. Za Slaviu sa mi páčil Sima. Abdelak Sima, ktorý mal 19 rokov a hral celkom pekne. Lenže potom šiel, sa mi zdaže, do Anglicka, prestúpil, no a spomalil si kariéru totálne, takže... No, škoda ho, ale Abdelak Sima bol vynikajúci, keď zničil môj obľúbený tým Leicester City. To si pamätám, to som pozeral v telke, som bol nasratý. Práve Abdelak Sima do Slavie zničil môj obľúbený tým, ale zápas sa už začal. Veľký, ťažký zápas z pražského derby. Slavia versus Sparta Praha. Uvidíme, kto tento zápas vyhrá. Tak teraz môže Slavia zautočiť, ale OK. Obrana je celkom kvalitná, máme tam Krejčího, Láďa Krejčí. Je tam ešte Vitík. A práve chytil, či ak sa volá, ten Čech.
No a my uvidíme, ako tento zápas opadne. Že by som tam našiel práve Haraslina, lenže bohužiaľ nic z toho nebude. OK, ale Pešek ešte získal loptu. Birmančevič. Veľmi ťažké meno dneska ho budem čítať. Laci Karinen. Fínsky Karinen, normálne tu je aj normálne, že Fín za Spartu. OK, ešte tu bude Pešek, zatiaľ je to také pomalé. Ešte sa tak iba okúkávame. Presiado on dal gol proti Galatasaraju. No a teraz Sparta Praha sa stretne proti veľmi veľkému gigantu. A to proti anglickému Liverpoolu, takže to bude zaujímavý súboj. No a poď Karinen, vyskúšaj tú strelu. Škoda, už to pýtalo tú strelu. Ale bohužiaľ nic z toho nebude. Pozor teraz na Slaviu Praha. Hráme na legendárnej obťažnosti, čo bude veľmi ťažké. Slavia nás tu točí. Ale my tu máme pekne postavených obrancov na výborne. Jensen už má všetko vo svojich rukách. Ale dosť zaujímavé, že práve Slavia a Sparta dostali takých dvoch najťažších súperov v Európskej lige. A to práve Slavia dostala AC Milano. Čo je fakt veľmi ťažký gigant taliansky. No a Sparta Praha dostala ešte ťažšieho giganta, to Liverpool. Takže som zvedavý, ako si poradia tie české týmy proti tak obrovským gigantom futbalových. Si pamätám, keď ešte Slavia hrala proti Chelsea, keď prehrali v súšte 5-3. Zaujímavý súboj to bol. Som to pozrel v roku 2019. Kuchta, výborne. Poďme tu ešte niečo vymyslieť. Kuchta, škoda. Ale Kuchta sa tam dostane k tomu. A okej, pravdepodobne máme rohový kop. Brankár Slavie vyrazil túto strelu na rohový kop, čiže máme aspoň nejakú takú šancu, ale sem Kuchta veľmi sa dostal takým šťastným spôsobom, ale OK, aj to berieme. Kto má najlepšie rohové kopy? Asi Karinen, alebo že by Haraslin. Ale Haraslin je výborný na hlavičky, nie? OK, ja tam skúsim vyslať center s Karinenom. S fínskym záložníkom a nebude to gól. Na tento center si práve vyskočil práve Láďa Krejčí, ktorý dokázal zakončiť, lenže bohužiaľ prekonať brankera nie. Preto poďme skúsiť ďalší center. Bude tam LK37, či ak sa volá, to je Láďa Krejčí, ale nič z toho nebude. OK, získal aspoň out. Máme 26. minútu, zatiaľ je to také no veľmi defenzívne. Okúkávame sa však, ako začiatok zápasu vždycky je. Potrebujeme vyhrať proti Slavii. OK, no tak to som veľmi veľkú debilinu spravil. Poď Kuchtič. Využij tú svoju pace. Presia do Kuchta. Potrebujeme tam nejak nacentrovať. Prekvapí tú obranu Slavia. Výborne. Skúsime tam strelu. A toto bude offside. Bohužiaľ áno. 35. minúta zatiaľ ani jedna nejaká veľká šanca. Až na šancu Láďa Krejčí, ktorý mal teda z rohového kopu, ale tam to všetko končí. Potrebujeme si takto potočiť nejakého hráča už konečne. Birmančevič. Skúsim tam nacentrovať. No a nic z toho. Chce to nejak prekvapiť tú obranu Slavie, pretože to je veľmi statické. Veľmi pekne vidno, že Slavia hrá veľmi defenzívne. Nechce nič spraviť, nejakú chybu. A práve ani Sparta. Ale pozor teraz na tento nábeh, ktorý sa mi vôbec nenľúbi. Jurečka. Veľmi dobrá strela. No a Jensen musel zakročiť v 40. minúte. Si pripísal aj tento borec zákrok a to bol práve Jensen. Takáto nádherná strela od Slavie, ale Jensen si to postražil, takže nic z toho nebude vážneho až na rohový kop, ktorý je nebezpečný vo FIFA. Hlavne keď hráš online, pretože tam tí hráči vedia tie taktiky robiť. Pekne, Pešek ešte získal loptu, no a môžeme ísť rovno do protiútoku. Karinen, dajme to ešte na Peška, Pešek môže využiť pace. Kuchtič sa mi tam ukazuje na nejaký center, ale výborne. Pešek, Karinen. Škoda, nedostaneme sa k tomu. Možno jedna z posledných šancí. 45. minúta, už je aj nastavený čas. Pozor na Van Burena. Slavia môže streliť veľmi taký gól do šatne, ktorý by nás nasral. Ešte tu odrazená strela, ďalšia odrazená strela. Slavia tu bude mať teda posledný rohový kop v tomto tu zápase, teda polčase. Pozor, čo sa tam deje! Fúha, teraz mala Slavia posledný rohový kop, no a dopadlo to veľmi skoro nešťastne pre Spartu Prahu. Zápas je veľmi neatraktívny, je to 0-0, nič aktuálneho sa vážneho nedeje. Toto pražské derby je zatiaľ neatraktívne, veľmi defenzívne, nikto nechce spraviť chybu. Na očakávané goly je to 0,4-0,7, bola tam väčšia šanca práve Láďa Krejčího zo strany Sparty.
ale zo Slavie tam bola jedna strela z diaľky, ktorú chytil práve Jensen. Je to 4-5 na strely, zatiaľ je to také neatraktívne. Dúfajme, že druhý polčas prinesie to viacej, pretože je to praské derby, chceme vidieť veľa golov a nie 0-0. Krásny obranný zákrok. Ja som si práve všimol, že Sparta bude hrať proti Slavii dvojzápas, že jeden zápas bude v MOL Cupe a potom ďalší zápas v lige, čo je ešte ťažšie, a tu je pekná strela na brankera Mandousa, lenže bohužiaľ nič z toho nebude. No aspoň rohový kop, čo určite príjmem. Karinen pekne to tam môže nacentrovať a krásny gól od hráča zo Sparty Praha. V 49. minúte sa práve presadil. O chvíľu uvidíme, aký hráč, ale z hlavičky. Bol to Vitík, alebo kto je to za hráča? Pekne z hlavičky si tam práve našiel center Karinen. Karinen tam nacentroval, no a už iba hlavička nejakého obrancu. Pekne šikovne sme to spravili. No a Mandous nemal šancu. Takže my v tomto zápase vyhrávame 1-0 a bol to práve Haraslín. Tak teraz som Haraslína vôbec nespoznal v tej FIFA. On má úplne iný hairstyle. Úplne inak vyzerá v skutočnosti než Sam. Toto nie je Haraslín, kámo. Ako môže vypadať takto Haraslín? Ale je to FIFA, chápem. Takže je to FIFA. Lukáš Haraslín dáva gól v 49. minúte v praskom derby. Práve tento Slovak sa presadil. Takže po tom prvom slabšom polčase sme sa konečne presadili. Ale pozor, teraz si musíme dať na Slaviu. OK, krásne Vitík. Krásne Kuchta na Haraslína. Haraslín zasekne si to. Ešte tu bude práve Kuchtič. Kuchta, pekne si to zasekni. Tak nič, bohužiaľ. Teraz môže ísť Slavia do veľmi nepekného breaku. Zatiaľ toto praské derby vyhráva Sparta 1-0. Takže musíme byť ostražití. Pozor na Slaviu. A toto bola veľmi pekná strela. Našťastie tam bol Jensen. Dorulí môže centrovať. Musíme sať pozor práve na nejakých hlavičkárov. OK, bude to ďalší druhý pokus. Stav je zatiaľ 1-0. Už nám tiahne na 60. minútu. My sme to upratali do bezpečia, lenže Jurečka je tu pri lopte. Nemôže sa obtočiť a pozor na Slaviu. A je to gól. V 62. minúte Slavia vyrovnáva za slovom Jurečky, alebo kto to je? To je Jurečka, sa mi zdá, že ten hroťak zo Slavie, ktorý mi dal práve gól. Pekne to spravili, tá príroka bola vynikajúca, no a Jurečka sa už obtočila, krásny vinkel. Nádherný gól. Áno, je to Jurečka, hroťak zo Slavie. Tu už Jensen nemal šancu. Nádherná strela od práve hroťaka zo Slavie, Jurečka, ktorý sa presadil, takže Sparta dala gól za slovom Haraslina, slovenského hráča, no a Slavia za slovom českého hráča, a to Jurečky. Presia do nádherný center, to nebude offside, ale bohužiaľ Ivan Šranc, ktorý hrá za Slovensko, aj takže ďalší Slovak je tu Ivan Šranc. Vravil som to na začiatku, že to bude mikrosúboj, že Hromada a Haraslin. Ale pozor na túto šancu! Ešte tam bude nepríjemná doražka, musíme si dať pozor teraz na Slaviu, ktorá nás tlačí. Tak teraz Slavia začala veľmi pekne hrať a pozor, môže tam byť ešte nejaká prihrávka nepekná a Jensen, neskutočný zákrok. V 67. minúte tu mala práve Slavia obrovskú tutovku, našťastie náš dánsky golman Jensen to chytil. My sme tu mali teda v 75. minúte veľkú šancu a to som takto prihral na presiada, presiado, už nemal čo tam riešiť, skúsil som vystreliť. A my sme aspoň získali rohový kop, ktorý zahrá práve Karinen. Tento fínsky záložník. Že by si tam niekto vyskočil na ten center? Nie. Haraslin tam skákal, ale bohužiaľ netrafil tú loptu ideálne. A výborne teraz Vitík. Krásne získal loptu. My už pôjdeme aj potom striedať, pretože chceme tento zápas samozrejme vyhrať. Pekne ešte sem bude Kuchta. Krásna akcia. No a poď. Ešte tam bude Haraslin. Však to nebude offside. Pešek. Nedá gól, Pešek nedá gól. Totálna golovka. Mal som to vystreliť možno na inú stranu. Bohužiaľ ten golman vybehol, znemožnil mi strelecký uhol. A Mandous chytá totálnu šancu v 82. minúte, no a Sparta Praha mohla ísť do vedenia. Bol to break, traja na dvoch, to tam mal skončiť gólom. Lenže my ideme striedať, no a koho by som práve vystrelil? Možno zeleného, pretože Pešek nedal gól, pôjde preč. Sorensen. Dáme sem Sorensena miesto Vitíka. No a ešte by som vystrelil mladúčkého Karabca miesto Birmančeviča napríklad.
A že by som dal ešte do útoku tohto tu mladého Nigerica, ktorý je vysoký. Vieš čo? Ja ho tam dám a pozrite sa teraz, čo možno spravím. Nacentrujem tam center na Olotunjiho a bude to gól. Ešte tam chýba jeden hráč a to je ten Tuci z Albánska, ten hroťak, ktorý je celkom zaujímavý aj za Albánsko hra. No a poď, teraz je tá šanca. Škoda, ale dobre si to chcel vymyslieť. No a ten vysoký hráč je tam v útoku. Poďme tam toto nacentrovať. Škoda. Ešte tu bude Haraslín. Škoda, Haraslín nediskal loptu. V 85. minúte môže byť tento nebezpečný break. Úspešný pre Slaviu, snad nie. Pozor na tento break. Van Buren, ešte tam je Jurečka, ktorý si tam nabieha. Pozor. Možno jedna z posledných šancí takých vážnych. Chceme tento zápas vyhrať, lenže bohužiaľ Slavia je v útoku. Ešte nejaké 4 minúty do konca, možno nadstavený čas. Pozor, ešte Slavia tu si ma pekne kombinuje. Sorensen, bránte všetkými desiatimi a výborne. Sorensen teraz zasiahol, získal loptu a my môžeme ísť do protiútoku. Jedna z posledných šancí. Vyšeme tu ešte mladúčkeho Karabca, tak je to Haraslín. Haraslín, bude tam ešte mladý tento hráč a je to gól. Tento mladý hráč z Nigérie, ktorý má 190 cm, dal som ho tam na hlavičky, ale hlavičku nedal. Sice Tabin dal, ale to je jedno. Sparta Praha vyhrala 2-1 v praskom derby. A krásne Haraslín, man of the match, pripísal si gól. No a teraz výbornú asistenciu už do odkrytej brany. A Olotunji dáva gól, je to 2-1, Mandous už bol krátky na túto strelu. A Sparta Praha možno vyhrá toto praské derby. Na obťažnosti legendárny, to možno vyhrám, Viktor Olotunji. Veľmi dôležitý gól po príhrávke Haraslina. No a my už poďme teda zdržovať, betonovať, jak betonárka Poprad. A tento zápas samozrejme už vyhráme. Posledná minúta nám beží. A Sparta Praha môže vyhrať praské derby. Posledných pár sekúnd, ešte tu bude pravdepodobne posledná šanca Slavie. Pozor na nejaký break. Je tu ešte stále Van Buren. A pozor na tú šancu. Výborne, Sorensen získal loptu, ktorý bol super sub. A Sparta Praha vyhráva v praskom derby proti Slavii. Posledný gol v 92. minúte padol zásluhom nigerijského Olotunjiho. No a tak tento zápas vyhráva práve Sparta Praha. Slavia Praha prehrala praské derby. No a tu je man of the match možno Viktor Olotunji. Man of the match nie. Man of the match je práve Haraslín, ktorý dal gól a asistenciu. Ale práve tá hviezda bude práve Olotunji, pretože rozhodol zápas po krásnej príhrávke Haraslína. No a išli sme tam prakticky do breaku absolútneho. No a toto praské derby vyhráva Sparta Praha. Tu bol gól v 49. minúte zásluhu mladučkého, no mladučkého neviem či, 27-ročného Haraslína, slovenského hráča, ktorý takto prekonal Mandousa. Potom sme samozrejme inkasovali gól, ktorý sa možno sem môžeme pozrieť v 59. minúte. Sem bola veľká šanca, Jensen to ešte chytil, lenže potom prišla strela za slom Jurečky. No a práve je sem táto spomínaná situácia o 3 minúty neskôr, ako Jensen chytil veľkú šancu. Sem už bol na túto šancu prikratky. No a Jurečka vyrovnal stretnutie. Toto bola obrovská šanca aj pre Presiada, ale bohužiaľ som to zle trafil rovno iba do golmana, ktorý stal v perfektnom uhle. No a sem v 82. minúte bola totálna golovka. Pešek nevyužil šancu a Mandous chytil túto totálnu golovku. Potom som Peška vystriedal, dal som tam Karabca. No a toto bola obrovská šanca, ktorú už aj využil. Posledná šanca v 92. minúte. Už Olotunji dal gól, no a toto praské derby sme my vyhrali 2-1. Očakávané góly 2,6-2,3. No ale my sme tento zápas vyhrali 2-1, 10-10 na strely. Veľmi vyrovnaný zápas, ale Olotunji, hráč z Nigérie, rozhodol tento zápas. Ja som teda zvedavý, ako praské derby dopadne v skutočnosti. Slavia vs. Sparta sa stretne v MOL Cupe. No a ak sa ešte nemýlim, 3.3. sa stretne Slavia vs. Sparta Praha v lige, v českej lige, takže to bude veľmi ťažký dvojzápas.
No a tam teda bojujú o MOL Cup a 3.3. ešte aj o Ligu, takže to bude zaujímavé. Samozrejme dole do komentára napíšte predikciu, vašu predikciu na tento zápas, kto podľa vás vyhrá, či to bude práve Sparta alebo Slavia. Dole do komentára to napíšte. No a sa s vami lúčim z tohto dvojzápasu. Majte pekný deň a čus.